Srdečne vás pozdravujem. Ak patríte medzi tých ľudí, ktorí absolvovali onkologickú liečbu, chcem vám v prvom rade povedať, že ste veľmi silní a srdečne vám gratulujem. Ukončenie onkologickej liečby však neznamená ukončenie starostlivosti o svoje zdravie. Stále platí, že to, ako sa o seba budete ďalej starať, bude mať vplyv na to, ako sa budete ďalej mať. Pretože prevencia je veľmi dôležitá aj po ukončení onkologickej liečby, práve preto, aby ste predchádzali návratu ochorenia alebo vzniku nových ochorení. Znamená to dostatočný spánok, pravidelný pohyb, kvalitná strava, výživové doplnky a starostlivosť o svoju psychiku. Veľmi silným aspektom je nadváha alebo obezita, pretože u nás na Slovensku sa stále ako si dáva viac do popredia, že človek je zdravý, keď je bacuľatý, ale to vôbec nie je pravda. Nadváha vniesie so sebou mnohé riziká, jednak z návratu onkologického ochorenia a jednak zo vzniku iných civilizačných ochorení. Takže určite dbajte okrem všetkých faktorov, ktoré sme spomenuli, aj na zdravú hmotnosť. Ak potrebujete poradiť, aké výživové doplnky užívať pre svoje dlhodobé zdravie alebo ako schudnúť po onkologickej liečbe, kľudne sa ozvite. Ste silní a nikdy na to nezabudnite. Držte sa.